Takže vás vítam u ďalšieho partu Minecraft série tutoriálov. A hneď zo začiatku začnem trošku informačne, takže nemusíte sa bať, v normálnej sérii singleplayeru pokračovať budem, ale budem točiť zároveň aj tutoriály. A druhá vec je, že dnes bude Don't Starve. Ešte. No takže to bolo informačne a teraz, takže my sme v minulom parte dokončili tento most, stále funguje a vlastne tuto mám ten istý most, akorát, že tu sú glowstony, no. A v dnešnom parte sa budeme zaoberať bránou. Túto bránu plánujem postaviť aj v normálnom singleplayeri, survivali. Takže ak to funguje? Vy nemôžete prejsť, hej, pretože to máte zavreté. Toto tlačítko vedie hore, čiže na vrchné pistony, a keď ja ho zmačknem, tak vysunú sa hore. A toto je na dolné pistony. Zmačknem to, vysuním sa to dole a ja môžem prejsť. Trošku lagy teraz. A ja môžem proste v pohode prejsť. Stačí, aj keď bude tá dolná zasunutá, ale myslím, že cez to môžu prejsť pavúci. Cez toto, cez tento level. Takže pre istotu zatvárajte aj toto. A takto vám to vždy bude fungovať. A teraz, ako si takú bránu spraviť? Takže môžeme začať, postavíme si ju. Kde mám stone? Postavíme si takú istú, alebo nie. Spravíme si podobnú. Raz, dva, tri. Vlastne takú istú bránu ako táto, ja ju ešte skrášlim v singleplayeri, akože v tej našej sérii. Tak tam spravím ešte také vežičky, jednu už som spravil. No vlastne takto to bude vypadať. Tak, vy si podkopete vlastne 2 levely dolu a dáte si sem pistony. Radím vám, aby ste si ešte trošičku podkopali toto. Aby ste to mali proste dobré. Tak. Lepšie povedané. No, dobre. No. Teraz vy si sem dáte repeatery, ktoré nebudete akoby tú páčku posúvať. A teraz si to len zapojíte. A vlastne som zistil, že to mám spraviť opačnou stranou. Aby sme to mali kde spúšťať. Takže dá sa fail. Ako v minulom parte. No. Takže. Takto. Repeatery. Tak, ja si zase setnem day. Okay. Tak. A teraz to takto ponapájam a môžem to priviesť sem. A ja potrebujem lever. Ne, gombík teraz nepotrebujem. Jo, funguje to. A ja skúsim spraviť to, že toto takto zakriem. Tak. No, to vypadá trošku čudne, ale to si... Proste to by sa mi zrušil signál. Vidíte, teraz zmačknem. A nič sa nestane, pretože to ruší ten signál. Dobre. Teraz musíme si spraviť 3 bloky vysokú tú bránu. Čiže ešte takto. Tak. Jej, ešte tak. A... Vlastne... Jak to je? 3, 4, 5. 4, 5. Tak. Môže byť. Tak. To už môžeme spraviť takto, hej, akože brána. Tak. No. Teraz zoberieme si fence. Môžu byť nether. Stone to nepotrebujeme. A fence môžeme takto dať.
Vlastne, aby boli na... Vám to ukážem, aby boli na takejto úrovni. To máme. A teraz sem dáme takto. A teraz som zistil, že to máme 4. Ono to aj má byť vlastne 4. Dobre. Takto si môžeme spraviť okrasu. Hej. Aby to bolo aj zabezpečené. Takže toto máme napojené. To funguje. A teraz musíme ešte napojiť tieto. Takže môžete si to takto spraviť. A tuto musíte spraviť takú vec, že to musíte dať o jedno dlhšie, aby vám dočiahol ešte ten signál. Tak. No, my to pripojíme teda. Jo, a ja som teraz zistil, že ešte o jedno. Dobre, to tak môžeme nechať. Bum. Bum. Musí to viesť zasa k smeru tých pistonov. Teraz už to môžeme zaviesť dolu. Zasa... Jak to máme? Takto? Tak a bum. A? Funguje aj to. Takže bráničku máme hotovú. Tieto vody si môžete nejak zakryť, to je už na vás. A aj toto si nejak môžete inteligentne zakryť. Takže tak. A teda funguje to. Vlastne keď máte nejakú dedinku, ako ja, chcete si ju uchrániť, napríklad pred creepermi, tak vždy v noci keď pôjdete, tak toto zmačknete a cez to vám neprelezie ani pavúk, pretože vlastne ono aj keď sa to tvári, že to má jeden blok, ten fence, tak ono to má v skutočnosti 1 až 4 bloku. Vlastne, ne, blbosť, 4 bloku. Ale pavúk vám cez to neprelezie, pretože toto mu prekáža a aj ten priestor mu prekáža. Keďže vlastne toto tiež mu zaberá miesto. A hlavne toto. Takže mu to robí problém a tým pádom vlastne nikto vám cez to neprelezie. No. Takže tak by to fungovalo a keď to chcete mať full zabezpečené, že mi neveríte, tak si sa môžete dávať aj grass block. To je už na vás. Ale nikto vám cez to neprelezie. Maximálne na vás môže tady to strieľať kostlivec. Ale ináč je to full proste lagy. No tak. Dobre, počkaj, akým sa odlaguje, dobre. Ináč je to proste plne funkčné. Takže tak. Takže dúfam, že sa vám tutoriál páčil. Ak áno, nezabudnite dať like, prípadne odber. Ja sa s vami lúčim a v ďalšom parte si ukážeme tutoriál na XP farmu. Takže to bude v ďalšom parte, ale alebo viete čo? Kašlem na to, budú 2 tutoriály v tomto parte. Spravíme aj na mobtrapku tutoriál. Tak. Môžeme sa pustiť do práce, takže toto tu nepotrebujeme, ani toto. Water kyblik potrebujeme a ja si potrebujem zohnať tu many items, ktorý mám v predošlej verzii. Takže ja som hneď späť. Čus. Takže ja som späť, už mám aj ten tu many items, mám verziu 1.5.1 a môžem sa teda pustiť do stavby. Takže musí to byť 8x8. Čiže vlastne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A ono v skutočnosti potrebujete 9 spraviť, pretože vlastne tu bude stena. Takže si to takto spravíte. A vyrátate si to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Čiže ešte o jednu úroveň. Už máte 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak, tu môže spraviť kanál, ale
to potom. No. Toto si takto ohraničíte a idete. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A už to len dostaviate. Bum, bum. Je to ľahké. Takú mob trapku si chcem spraviť aj v survivali, kebyže nájdem monster spawner. Najlepšie by bol na pavúky, pretože ti dávajú veľa XP-čiek. Zombici najmenej. Tak, dobre, to by sme mali. Takže máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Počkať. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobre. Pretože tu budú steny. Že áno. Takže. Celé si to môžete zasteniť. Ja iba tieto prvé 2 levely. Toto ne. Tieto prvé 2 levely nechám zo stonu a od 3. levelu vyššie už budú skla. Aby sme videli, jak sa čo deje. Tak. To by bola. A teraz musíte spraviť, neviem, tu môžeme spraviť, ne, môžeme tu. Spawner, ja si ho nájdem, spider, ale, dobre, spider spawner a namiesto čo, namiesto tohto, dobre. A musí to byť 2 bloky nad zemou a 1 blok nad strechou, tak, tá pod strechou, tak. Takže takto výškovo to má byť. Ja si ešte prisúdam day. Deň teda. Takže 2 bloky nad zemou a 1 blok pod strechou. Tak. A teraz vy si spravíte to, že všade tu si dáte vodu a vlastne to dočiahne do 8 blokov. Vlastne tu už sa vám zastaví. Ale nevadí, pretože vlastne tí mobovia, aj keď tu prúd končí, tak oni vlastne spadnú. Takže tak. Takže vlastne musíte to takto mať. Ináč to môžete nejak pokaziť. Neviem jak. No, a teraz to dostaviame. Takže ja si zoberiem sklíčko. No. No. Jo takto. Ale počkať. Tak. Musíme to spraviť full, aby sa nám nespánli vonku pavúci. No. Tak. Ešte dostaviame túto strechu. Jak to je? Tak. No. To môžete spraviť tiež hociak, ale keď to máte v jaskyni, tu je ten spawner, tak strechu máte samozrejme zo stonu, pretože to sa to nachádza v jaskyni, ale môžete si to hociak spraviť aj z dreva, tú strechu, to už je na vás. Ja tuto len tak narýchlo spravím, aby sa vám už mohol ukázať, jak to funguje. I keď teraz si ešte nespavneme pavúkov, pretože ešte jedna drobnosť musí byť. No už to po strechu doplňovať nebudem, spravím to už len pod túto úroveň. Aby mi nevyliezli von, pretože tí pavúci sú trošku akrobati. Takže by mi kľudne mohli tade preliesť. No, dobre, toto by sme mali. Tak toto vyzerá.
A teraz sa musím kúknuť, jak to je. Raz, dva, tri. Dobre. 3 je to vysoké. Takže ja sa musím preniknúť. A raz, dva, 3. Takto to má byť. No. Raz, dva, 3. Takto. Bum. No. Tak. Tak to spravím. No, tak. A môžeme dať sklo. To je jedno. To je jedno. A vlastne, keď máte normálnych pavúkov, tak vlastne môžete si tu nechať vlastne takto. Oni neprelezú. A ešte som si zabudol dať vodu. Ja? Vlastne tí pavúci, kebyže... Joj, ja som spravil vlastne chybu. Ešte jedno to musím spraviť. Lebo oni sa nezmestia do priestoru 1. Takže ešte viac. Tak ja to zatiaľ zablokujem, nech mi neprekáža tá voda. A áno, je to 2, lebo pavúci vlastne normálni vám neprelezú jedným blokom. Takže to musíte spraviť na 2 bloky. Konec koncov vlastne, tak či tak vlastne tá XP farma funguje dobre. No. To i bolo. Tu už nebudem skrašľovať. Tu už nechám na vás, keď na konci série tutoriálov vám dám svet na stiahnutie. Tak, na blbosť. Dobre, takto. A teraz takto. Jo. Je to až pokoniec a... Ono by ste si to mohli aj takto nechať, oni ako neprelezú tým jedným blokom. Takže nemáte sa čoho bať, aj keby ste to tak nechali. Je to proste jedno. Oni na vás nezautočia, pretože nemajú jak. No, takže takto si to kľudne môžete nechať, ale my si to dáme takto. A vlastne preto to potrebujete mať 3 bloky akoby nad vodou. Proste takto 3 bloky, preto to potrebujete mať, lebo vlastne keď som to mal 2 bloky vysoké, tak pavúci sa mi vraciali do tejto stoky. A to som nechcel, pretože potom by som ich nemohol zabíjať. Takže som to dal na 3 a už mi nepreliezli. Tade. Dobre, tak my si dáme easy a dáme si, keď možno aj netreba, spávnete sa kuci? Dobre, ja si počkám. Nespavnú sa, čo? Tak ja to dám time set night. Tak, a za chvíľku sa spavnú. Ja. Tak, oni sa bránia, ale prúd ich aj tak splaví. A vidíte, vmestia sa. A takto ich to splaví. A vy si ich už tu len môžete pozabíjať. Blup! A aj keď ich vlastne budete sekať, tak oni vám nevyletia na vrch. To som nechcel. Proste vám nevyletia na vrch, aj keď ich budete búchať, takže preto potrebujete výšku 3. Ale ako keby ste nemali super flat, tak si to môžete spraviť aj na 5. To je na vás. A vlastne, áno, teraz som zistil problém hlavný, že ono vlastne sa budú blokovať, akoby keď sem vlezu, akoby budú vyliezať sem
a to nikto nechce. Takže to môže byť takto. Oni by vám cez to mali preliesť. A je to. Takže teraz skúsime. To som chcel. Vlastne počkej, aby som to mohol takto spraviť už celé, čo? Jej, to som nechcel. Tak. Dobre, máme to zasklenené a môžeme to skúsiť. Easy. Porovnáme spawnery. Takže henty to vlezú do jamky a už nevylezú. Vidíte. Zasekávajú sa iba za sklon. A títo, čo sa tu spawnujú, tak tento nechápem prečo tam ostal. Ale to je jedno. Ale tento je účinnejší, pretože vám nevylezú hore. A vy si ich tu už môžete len pozabíjať. Takže dúfam, že sa vám tieto dva tutoriály v jednom páčili. Ak áno, nezabudnite dať like, prípadne odber. V ďalšom tutoriáli by sme si mohli spraviť výťah, zatiaľ nie, pretože je to ľahké, ale je to zdĺhavé, to si asi necháme na poslednú chvíľu. V ďalšom parte by sme si mohli spraviť automatickú farmu na pumpkiny, to je jedno. Takže ja dúfam, že sa vám video páčilo, to už som hovoril. Takže bránička nám funguje perfektne. Hej. Aj mobtrapka funguje dobre. A teda, ja sa s vami lúčim. A u ďalšieho partu. Zatiaľ čus. Čus. Langust.